Zobrazenie údajov v informačnom systéme Sirius sa deje v podstate dvoma spôsobmi. Základným spôsobom je zobrazenie v gride. Grid je tabuľka, ktorá je rozdelená na riadky a stĺpce. Prvý riadok v gride predstavuje vždycky hlavičku stĺpcov, kde sú názvy stĺpcov. Po jednotlivých riadkoch sa môžeme pohybovať buď šipkami na klávesnici dolu, hore, alebo kliknutím na tieto tlačidlá, prípadne potiahnutím za tento plávačik. Dá sa pohybovať aj týmito tlačidlami, dopredu, dozadu, o stránku dopredu, o stránku dozadu, prípadne na koniec tabuľky, začiatok tabuľky. Z klávesnice sa dá tiež skočiť na začiatok tabuľky Ctrl Home, Ctrl End alebo Control Page Up, Control Page Down. Na prvý stĺpec sa dá skočiť kliknutím na Ctrl šipka doľava, na posledný Ctrl šipka doprava. Medzi jednotlivými stĺpčekmi sa vieme pohybovať tabelátorom doprava alebo Shift tabelátorom doľava. Rovnakým spôsobom funguje Enter, doprava cez Enter a Shift Enter doľava. To je pohyb po gride vo vnútri. Medzi stĺpcami vieme sa pohybovať aj kliknutím na tlačidlá v spodnej časti, podobne ako fungujú tlačidlá vľavo. Okrem toho sa vieme pohybovať v gride aj pokrútením kolieska hore, dolu. Aby sme si zobrazili všetky stĺpce tak, aby bolo vidno všetky údaje v nich, môžeme dvakrát kliknúť na toto tlačítko. Upraví šírku stĺpcov tak, aby boli zobrazené všetky údaje v zobrazených stĺpcoch a riadkoch. Keď sa ale posunieme inde, tak kliknutím sa môžu tie stĺpce znova preusporiadať. Okrem toho má grid ešte niekoľko ďalších zaujímavých vlastností. Môžeme ho rozdeliť na dve časti potiahnutím za tento prvok s tým, že ľavá časť gridu ostáva zobrazená tak, ako je. Pohybom v pravej časti gridu po stĺpcoch si vieme zobraziť obsah ďalších stĺpcov. Rozdelenie rušíme tak, že prvok potiahneme znova na ľavý okraj. Okrem toho vieme si v gride zväčšiť alebo zmenšiť písmo, samozrejme do určitého rozsahu, tým, že stlačíme Ctrl a pokrútime kolieskom na myši od seba alebo k sebe. Všetky prvky gridu sú zobrazené na tomto obrázku.